Krásy Žilinského kraja spoznávali počas 5-dňovej infocesty po regiónoch kraja zahraniční Slováci a novinári zo Spojených štátov amerických, Kanady, Írska či Poľska. Zahraniční Slováci navštívili počas 5 dní 5 regiónov kraja. Na Kysucia hostia videli slovenský Orloj v Starej Bystrici, Múzeum Kysuckej dediny vo Vychylovke a zažili jazdu na historické lesnej uvraťovej železničke. Nechýbalo aj spoznávanie stravovacích a ubytovacích možností v regióne. Je to prvá lastovička, žiadny iný kraj nič podobného nikdy neurobil. Myslím si, že to má obrovský význam, pretože práve medzi Slovákmi v zahraničí je nepochybne veľký záujem navštevovať Slovensko a nevždy sa k ním dostávajú všetky informácie o tom, ako úžasne Žilinský kraj, Slovensko vôbec, ale tento kraj osobitne stúpa, ako fantasticky sa tu zlepšujú možnosti pre cestovný ruch. Je jedním z krajů, který má obrovské možnosti pro návštěvu turistů a musím říct, že je velice oblíbený právě u českých turistů a jezdí sem čím dál tím více rádi. Cieľom poznávacieho pobytu je informovať o možnostiach v oblasti cestovného ruchu aj za hranicami Slovenska, a to predovšetkým prostredníctvom krajanských médií. Slováci žijúci v zahraničí však ocenili možnosť vrátiť sa na Slovensko a pripomenúť si krásy Žilinského kraja. Je tu vyše 22 krajanov z viacerých slovenských krajanských redakcií. Je dobré, aby o Slovensku a o našom kraji ľudia vedeli. Radi sa tu vracajú a jednoducho, keď už majú niekde stráviť tú dovolenku alebo pracovnú cestu, aby jednoducho prišli k nám, do nášho kraja. A nazdáva sa, že máme v čom pokračovať aj v budúcom roku.